Vianočný príbeh a la Brumana. Al si posunul okuliare na premrznutý nos a striasol sa. Bola tu zima, neskutočná zima, ktorá prenikala až do kostí. Zamrznuté záhrady boli plné snehu, ľadu a mŕtvych kvetov. Al mal pocit, že sa ocitol v krajine, kde nikdy nenastane jar. Brr, to je ale kosa, zanadával potichu. Naozaj sme si nemohli vybrať lepší deň na vyslobodenie vtáka ohniváka. Hej, nenariekaj, uškrnula sa Eva. Veď ty si to povedal, že dnes je ten správny čas, aj keď sú Vianoce. Ja viem, ale nečakal som, že tu bude až taká zima. No, volá sa to tu zamrznuté záhrady. Kto by čakal, že tu bude zima, čo? Génius. Pozreli sa na seba a prepukli tichý, tlmený smiech. Boli ukrytí za veľkou kopou snehu a premeriavali si vysokú ľadovú hradbu, ktorá obkolesovala ľadový sad. V ňom je uväznený vták ohnivák. Je to posledná prekážka, ktorú dnes musia zdolať. Ohnivák bude už 20. vzácny tvor, ktorého zachránia z väzenia rodiny Morenovcov. Morenovci už dlhé roky unášajú čarovné tvory a zarábajú na ich magických schopnostiach. Ohnivák je už vraj takmer úplne bez pierok, ktoré jeho majiteľom prinesú moc a slávu. A keď pred týždňom zachránili Zlatoroha, mal úplne zrezané parohy. Václav Moren začal ako mladý pouličný zlodej, no vypracoval sa na šéfa gangstrov. Dnes zamestnáva v sklenenom svete stovky tvorov a príšer, ktoré preňho unášajú vzácne tvory. Pre peniaze by spravil úplne všetko. Svojho syna Šimona vychováva v podobnom duchu. Šimon sa čoskoro stane následovníkom svojho otca a preberie rodinný obchod. Je to šikovný chalan, pomyslel si Al. Oveľa viac ako jeho otec. Už párkrát nám takmer prekazil plány. Je pre nás nebezpečný. Sleduje každý náš krok. Takže, Génius, aký máš plán? Spýtala sa Eva a jej hlas vytrhol Ala z prúdu myšlienok. No jednoduchý. Ten oblek, čo máš na sebe, som vyrobil tak, že ti dá silu a ohybnosť. Je ľahký ako pierko, ale pevný ako oceľ. S ním prelezieš cez tú stenu rýchlo ako blesk. A potom použiješ tento môj prístroj. Al podal Eve malé zariadenie, ktoré vyzeralo ako hodinky. Je to jeden z mojich najnovších vynálezov. Dokáže nájsť tú najteplejšiu vec až v okolí 100 metrov. Je to perfektné, pretože vták ohnivák je najteplejší tvor v celej záhrade. Stačí, keď sa budeš riadiť touto šipkou. Tak ľahko nájdeš ohniváka. Len ho ešte budeš musieť dostať von z klietky. Klietka! Už sa teším, ako sa pohrám so zámkom. Fúha, toľko nadšenia som naozaj nečakal. Takže, ideme na to? Eva odhodlane prikývla a rozbehla sa ku stene. Al hrdo sledoval, ako ľahko a rýchlo vyšplhala na vrchol steny a preskočila na druhú stranu. Teraz mu už neostávalo nič, len čakať. Nervózne prekročil z nohy na nohu a sneh pod ním potichu zaškrípal. Eva to určite zvládne. Jeho oblek by ani nepotrebovala. Už aj tak je dosť silná a ohybná. Pochádza predsa z rodiny, ktorá svojimi kúskami zabávala ľudí od nepamäti. Jej otec bol najlepší povrazolezec, matka neohrozená akrobatka a jej brat a sestra boli známi vrhači nožov a krotitelia tých najdivokejších zvierat. Naučili ju všetko, čo dnes vie. Boli spolu tak šťastní. Al si nevedel predstaviť, aké to musela mať ťažké, keď ju Václav Moren uniesol. Všimol si jej talent, keď bola ešte malé dieťa a rýchlo pochopil, že by jedného dňa mohla ohroziť jeho plány. Chcel ju mať na svojej strane a preto jej ponúkol miesto v jeho bande. Sľúbil jej peniaze, moc, slávu, ale ona odmietla. Nechcela sa stať jeho otrokyňou a vzdať sa svojej rodiny. To ho tak rozhnevalo, že ju zavrel do tej najtemnejšej a najšpinavšej cely, kde vydržala roky pekla, kým ju Al nenašiel a neoslobodil.
Odvtedy sú nerozlučná dvojica a spoločne bojujú proti Morenovcom a ich zločinom. Odrazu sa ozvalo hlasné bum. Eva sa vrhla cez stenu s takou silou, že ľadová stena pod ňou praskla. Utekaj! Zakričala na Ala a ten neváhal. Vyskočil zo skrýše a spoločne bežali ako o život. Zabárali sa do snehu a na krku sa im zbiehali studené kvapky potu. Zastali až v hustom lese, plnom malých ihličnatých stromčekov fialovej farby. Alovi išlo srdce vyskočiť z hrude. Nezmohol sa ani na slovo, len zízal na dievčinu, ktorá sa celá triasla. Po dlhej chvíli konečne prehovoril. Eva, čo sa to tam stalo? Čo si videla v záhrade? Eva sa zhlboka nadýchla a začala rozprávať. Našla som vtáka ohniváka. Bol uväznený v klietke, ako sme rátali. Bol to strašný pohľad. Mal len pár pierok, ktoré takmer vôbec nežiarili. Jeho oči boli ako bez života. Cítila som, že potrebuje moju pomoc. A tak som k nemu potichu vykročila, že vylomím zámok a pustím ho von. Bola som už skoro pri ňom, keď som odrazu začula kroky v snehu. Otočila som sa a bol tam. Mladý Šimon Moren stál rovno za mnou. Stál tam a hľadel na mňa. Al, mala som taký strach. Myslela som, že je koniec. Myslela som, že ma zabije, ale nič sa nestalo. Len tam stál, pozeral mi do očí a mlčal. Vyzeral zaskočený, ešte viac ako ja. Bolo to divné. Urobil krok smerom ku mne, ako by mi chcel niečo povedať, ale vtedy som sa rýchlo zvrtla a radšej utekala odtiaľ preč. No, neboj, Eva, už ti neublíži. Už sme v bezpečí. Spravila si dobre, že si ušla. Určite by ťa opäť uväznil, povedal Al a objal ju. Ja neviem, nechápem to, plakala mu zmetená na ramene. Ale ja myslím, že mi nechcel ublížiť a mám pocit, že mi chcel pomôcť. Al ju pustil a ostal na ňu pozerať s otvorenými ústami. Neblázni, Eva, to je nemožné. Šimon nám už niekoľkokrát skoro zabránil vyslobodiť vzácňakov. Ja viem, že to znie šialene, ale prečo potom za mnou neutekal? Prečo nespustil poplach? Al sa na ňu zadíval. Mala pravdu, toto naozaj nesedí. Ale že by sa Šimon Moren chcel pridať na ich stranu? Hlúposť, určite to bude iba nejaký jeho trik. A v tom sa z lesa za nimi ozvalo hlasné zašuchotanie. Al a Eva sa s hrôzou otočili a zbadali, ako sa k ním blíži Šimon Moren a v ruke drží klietku s vtákom ohnivákom. Našiel ich a teraz zabije ich dvoch i vtáka ohniváka. No Šimon sa pred nimi zastavil, položil klietku na zem a ustúpil o pár krokov dozadu. Čo tu robíš? Zvolal po chvíli Al. Chceš nás zabiť? Nie, prosím, počúvajte ma. Neprišiel som vám ublížiť, naopak. Prišiel som vám ponúknuť svoju pomoc. Al a Eva sa na seba pozreli s nedôverou. Hlúposť? Ako ti máme veriť? Spýtala sa Eva. Si predsa synom toho monštra. Práve preto, povedal Šimon. Viem, aké zlé veci môj otec pácha. Viem, čo robí tvorom, ktoré unáša, ako trpia a umierajú. A už to nechcem. Nechcem byť jeho synom. Nechcem byť vašim nepriateľom. Chcem sa k vám pridať. Eva na ňoho s podozrením pozrela. Prečo by si to chcel urobiť? Čo z toho máš? Nič, povedal Šimon. Len chcem byť slobodný. Ako vy. Už dlhšie vás sledujem a vidím, aký ste spolu šťastní. Vidím, ako sa staráte o tvory, ktoré zachránite. Ako sa smejete, hráte, ako naplno žijete. Ste iní ako ja. Lepší. A ja chcem byť taký. Eva sa neveriacky zasmiala. To je vtip? Ako si môžeš myslieť, že ti uveríme? Si klamár a podvodník. Eva, zastavil ju Al. Pozri na vtáka ohniváka. A naozaj, ohnivák bol v klietke vedľa nich a nádherne žiaril. Čo to znamená? Zašepkala nechápavo. Ohnivák je zrkadlom duše. Keby Šimon klamal, vták by nežiaril. A keby chcel Šimon nám alebo ohnivákovi ublížiť,
Vták by sa bránil a snažil by sa újsť. Ale pozri, on je pokojný. To znamená, že Šimon má dobré úmysly. Eva pochopila. Usmiali sa s Alom na seba a obaja vedeli, čo majú spraviť. Veríme ti, Šimon. Dáme ti šancu, povedal Al a podal mu ruku. Vážne? To je najlepší dar, aký som si mohol dnes prijať. Ďakujem vám, povedal Šimon a stisol mu ruku. Vítaj v našej rodine, Šimon. Staneš sa hrdinom tohto sveta, povedala Eva a objala ho. Spoločne otvorili klietku a vypustili vtáka ohniváka na slobodu. Ten im za to daroval jedno svoje pierko a prisľúbil im svoju pomoc v momente, keď ju budú najviac potrebovať. Potom vzlietol do vzduchu a rozžiaril celý les svojim svetlom. Al, Eva a Šimon sa pozerali na neho s úžasom a radosťou. Cítili, že sa začína niečo nové. Niečo nádherné a plné dobrodružstiev.